Pri našich potulkách po Košickom kraji sme sa tentoraz vybrali spoznávať krásy Dolného Zemplína. Otázka. Kedy približne zdokonalil Archimedes prvý kladkostroj? Pred 2250 rokmi. Áno, výborne. Pred 2250 rokmi približne. A spomíname to preto, lebo jeden taký špeciálny stredoveký výťah, v ktorom kladkostroj zohral veľmi dôležitú úlohu, dnes uvidíme na vlastné oči. Sme v nádhernom kraji sveta, na ceste na Vinianský hrad. Blízko je Zemplínska Šírava a blízko aj Vyhorlocké vrchy. O Vinianskom hrade sme počuli veľa chvál, tak sme sa tam vybrali, konkrétne navigáciu sme si nastavili na obec Vinné. Ak sa už dostanete do centra obce, buď vás navigujú tabule, alebo sa opýtajte domácich, ako sa dostanete k parkovisku pod Vinianským hradom. Tam sme zaplatili 1 euro parkovné a vybrali sme sa preskúmať túto časť kraja sveta. Hrad bol postavený na sopečnej kryhe na južných výbežkoch Vyhorlackých vrchov v nadmorskej výške 325,3 metra nad morom. To prevýšenie nie je veľké, okolo 200 metrov, takže na hrad je to nenáročná túra. Slúžil ako strážny hrad na obchodnej ceste do Poľska a je odtiaľ krásny výhľad na východoslovenskú nížinu, mesto Michalovce a Zemplínsku Šíravu. Tak musíme povedať, že urobilo sa tu kusisko roboty, pretože hrad po protihabsburských povstaniach nechali zbúrať, ako prakticky všetky potenciálne pevnosti na slovenskom území. Bola to totálna ruína, ale za predchádzajúce roky dali pod strechu hlavnú miestnosť a snažia sa pritiahnuť sem aj remeselníkov, ktorých umenie zase priťahuje aj turistov, viď to koleso s kladkou a výťahom. Toto je asi cesta, ktorú vidíme aj na mnohých slovenských ďalších zrúcaninách a ktorá pomôže uchovať pamiatky aj pre ďalšie generácie. Ako to funguje podľa je vás? Je tam napísané číslo 7. Točí sa to? Teda 12. Točí sa to? Podľa mňa. Ale ako? Čo? Čo sa točí? Tam môže byť... Koleso točia otroci, tam behajú a potom tam príde taký... My je už skričkou. No ale ako sa to hýbe, ako to funguje? Takže to točí a tak bude to hlavne navíjať, že sa bude zvíjať a nezvíjať. Toto špekulovanie a vymýšľanie, to je presne to, čo aspoň naše deti baví pri každej pamiatke asi najviac. Po návšteve Vinianskeho hradu je Vinianske jazero tým správnym osviežením. Užili sme si tu kúpanie, je to jedno z tých teplejších jazier, lebo je pomerne malé, 8 hektárové a hĺbka je tam maximálne 3 metre. Kedy si volali miestni toto územie Malé Blato, lebo tu bola močaristá pôda nevhodná na poľnohospodárstvo. V 19. storočí tu dali Stárajovci vybudovať rybník, do ktorého sa vlievala voda z Vinianskeho potoka. No a názov Vinianske jazero mu dal český geograf a kartograf Karel Kuchaš, ktorý rybník v roku 1932 nesprávne zaradil medzi reliktné jazerá prirodzene hradené. No a nesprávne ho tak pomenoval ako jazero Vinná, alebo jazero Vinné. No a tento názov sa potom iba máličko pozmenil na Vinianske jazero, ktoré sa nachádza blízko Zemplínskej Šíravy. Cestou z Vinianskeho jazera sme slúbili ešte deťom, že sa povozia na koníkoch, dali sme si do navigácie Ranč Klokočina a o pár minút sme sa už nachádzali vo veľmi vkusne upravených priestoroch ranča, ktorý bol pre nás príjemným prekvapením v kraji sveta. A veľa sme sa tu, aj mali, aj veľký, o koníkoch dozvedeli. Na Ranči Klokočina sme sa dozvedeli okrem iného aj 7 dôvodov, prečo začať jazdiť na koni. Prvý dôvod je, že máte lepší výhľad. Minimálne o nejaký meter, meter a pol na tento svet. A človek získa taký nadhľad na všetko. To je pohoda.
akurát cika. Musíme počkať, kým dociká. Vidíš, druhý dôvod je, že kôň učí človeka trpezlivosti. Ďalší dôvod je ten, že keď človek trafí dobrého koníka, tak získa tým vlastne kamaráta do konca života. Takže. Ďalší dôvod je ten, že koník dokáže človeku liečiť aj dušu. Denisko, vystri sa tak a drž to. Piatý dôvod je ten, že jazda na koni zlepšuje celkové držanie tela. Ono to reaguje normálne na to meno Fisko. Šiestý dôvod je ten, že človek sa pri koníkovi naučí rýchlejšie reagovať v krízových situáciách. No a posledným siedmým dôvodom je to, že keď má človek koníka, tak určite viac času strávi na čerstvom vzduchu. Mimochodom, najčastejšie otázky po návšteve ranča v aute boli: oci, a koľko stojí taký kôň? A nemohol by som ho dostať od Ježiška? Z dnešného výletu v kraji sveta sa vám najviac čo páčilo? Dunčo. Dunčo v ranči Klokočina. Ďalej? Podľa mňa je bol hrad pekný, ale trošku mi vadilo, že sa nemôžem pozrieť dnu. A kúpanie bolo tiež dobré, ale najlepší bol ten ranč. A tiež súhlasím ako Denis. Dunčo, hej? Nie, koník Dorka. Koník Dorka, áno, ty si tu našla svojho koníka.